predchádzajúcich rokoch akcie výrazne rástli, tento rok zažívame oveľa búrlivejšie obdobie. Zmenilo sa niečo z pohľadu pravidelného investora, ale respektíve mal by tento investor niečo zmeniť na svojom spôsobe investovania? Tak veľa závisí od toho, ako má nastavené portfólio. Pokiaľ investuje do kvalitných vyspelých akciových trhov, tak pokojne môže pokračovať ďalej v pravidelnom investovaní. Viacerí analytici vyzdvihujú európske akcie. Mnohí ľudia doteraz investovali hlavne do amerických akcií. Odporúčili by ste aj vy, bežným investorom, aby do svojho portfólia zaradili viac Európy? Európske akcie idú do popredia tento rok, lebo rastú lepšie ako americké. Keď sa však pozrieme na dlhodobý obraz, tak tie európske akcie výraznejšie zaostávajú a americkým sa z dlhodobého hľadiska darí oveľa lepšie. To zameranie na americké akcie by som odporúčil ponehať, vôbec by som nepreferoval nejakú výraznejšie Európu. A takisto si treba uvedomiť, že pokiaľ klient investuje do nejakého svetového akciového indexu, tak tomu, že Európa je zastúpená v tom pomere, ktorý je podľa mňa patričný a stačí. Tento rok sa výrazne menili aj výnosy dlhopisov. Je treba podľa vás dať dlhopisom pri investovaní výraznejšiu váhu, alebo by mali investori zostať verní akciám? Pri dlhodobých investoroch my stále prevažujeme investíciu do akcií. Investície do dlhopisov záleží, aké dlhopisy. Osobne sa vyhýbame aj nejakým regionálnym korporátnym dlhopisom. Ak sa investuje do dlhopisov, tak cez kvalitné indexové fondy, ale skôr nie do štátnych dlhopisov, ale skôr do kvalitných firemných dlhopisov alebo do indexov, ktoré investujú do kvalitných firemných dlhopisov s kratšou dobou splatnosti. Mnohí ľudia začali investovať v posledných rokoch, keď akcie výrazne rástli. Nie sú teraz sklamaní z toho, čo sa deje, že im ich portfólio výraznejšie kleslo? Dovolím si tvrdiť, že investície do akciových investícií sú z dlhodobého hľadiska konzervatívne, avšak z krátkodobého hľadiska, hlavne počas tých prvých 3 rokov, treba počítať s vysokým kolísaním investície nielen do plusu, ale aj do minusu. Takže to kolísanie alebo ten prepad akcií pre tých investorov, ktorí začali investovať, to nie je riziko, treba to zobrať ako súčasť investovania a pokračovať ďalej. Zaznamenali ste to, že by teraz poklesol záujem o investovanie od nových investorov? Sú investori, áno, ktorí boli zneistení. Trebárs zľakli sa toho, keď prišiel Trump do úradu alebo tých opatrení a čakajú keby na nejakú istejšiu dobu, ale treba si uvedomiť, alebo noví investori by si mali uvedomiť, že čakať na nejakú istejšiu dobu sa nevypláca, pretože investovanie je vždy spojené s neistotou. Treba sa na tú neistotu zvyknúť a treba investovať aj počas neistoty. Využívali niektorí klienti súčasné poklesy aj na to, aby doinvestovali? Jednoznačne, my sme mali s klientami nastavené dopredu. Keď poklesnú akciové trhy o určité percento, tak budeme nakupovať. To znamená, pri poklesoch, ktoré boli v mesiaci apríl, klienti dostávali notifikáciu, správu, že nakupujeme a s väčšinou klientov samozrejme sme dokupovali pri tých poklesoch. Takže aj naďalej veríte akciovému trhu a treba pokračovať v investovaní? My sa pozeráme na dlhodobý horizont. Dlhodobý horizont je tam stále rastový trend, aj keď vôbec nevylučujeme nejaké možné poklesy, aj väčšie poklesy, je to súčasť investovania, ale áno, stále prevažujeme akcie. Tie dáta, ktoré máme, sú dostatočné na to, aby nás podporili v tejto našej úvahe.